Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Kiko, to asi nedáme nikam radšej. Ego Robert Burian nás zakopírajtuje, ty vole, jak... Neviem. Tomu ver. Jak dve šunky medzi chleba. Tun, turu, turu, tun, tu, tun, tu, tun. Takže, vítame vás v podcaste Bowlingová gula. Áno, vítame v našej všetkých tretej ľudí. časti. Presne tak. Už tretia za rok natáčania tohto nádherného podcastu. Vyšla tretia časť, pozor. Áno, pozor na to. Sme veľmi, veľmi ambiciózni ľudia. No a z tohto dôvodu sa budeme baviť dneska o ambíciách, o práci a vašej budúcnosti. Môže to znieť veľmi ako nudná téma, ale my z nej spravíme veľmi zábavnú a uvoľnenú tému, aby to pobavilo každého. To si myslíš iba ty. Takto. Takže povedzme si niečo o nás, hej? Začneme teda trošku sebeckým. Všetci o nás už vedia. No tak neviem, či o mne vedia, ja som teda full-time architekt poslednú dobu. Aj tak, pán architekt, je ozaj. No, pán architekt, architektujem a taktiež som projektový manažer jednej študentskej spoločnosti. Takže môj tanier je preplnený, ba až sa vylieva tá polievka z neho. Kiko, ty sa tu chváliš ľuďom. Tak vieš, musím nejako, predsa len musím sa nejako začervenať, keďže ty mi to nekomplementuješ. A čo robíš, čo máš ty na práci, Davidko? Povedz nám všetkým. Stále predávam, som v pozícii. Telo? Vieš čo, Kiko, áno, určite. Áno, presne, ja. Druhý, David Bowie, ty kokso, normálne. Ty vole, aký OnlyFans, pozor. A to dneska je trendy tiež inak. Ozaj, vidíš, tam máme tretí trh práce. No to je taký trošku sukludovaný trh, bokom určený, velice špecifický pre veľmi špecifickú množinu ľudí na tomto svete, ktorí sú pri moci, povedzme. Áno. Súhlasím. Ty vole, názov epizódy. Založíme si OnlyFans? Bože, no, ježiš, to by inak, to počuje, to by na každý púšťal, to bude každý púšťal, keď máme taký názov. Jaký bait? To bude banger, počúvaj ma. Ja tu robím, ty vole, marketing za teba. No a teda povedz nám, Davidko, niečo o svojej práci bližšie. Ja som sa teraz zveril svojou pracovnou pozíciou, ambíciou, povedz niečo aj ty. Ja som sa venoval viacerým prácam za posledné 2 roky a väčšinou to bola práca práve predávania, lebo ma to proste, neviem, mňa to baví. Chcem skúsiť teraz aj do nejakej firmy, či už to IBM alebo Johnson, proste robiť takého toho procesora, ale bojím sa na jednu stranu, že by ma to aj nebavilo. Je to taká práca, ktorá si vyžaduje ten stereotypický typ života, že proste 8 od pondelka do piatka, každý deň robíš podobnú vec. S tým, že vlastne je to proste kancelárska krísa. A to tak som zatiaľ nerobil. Kancelárska krísa som aj ja. A určite moja práca není taká, že repetitívneho typu, že robím každý deň to isté, hej. To mňa strašne ako baví na tej architektúre, že akože každý klient je iná storka, každý klient má iné požiadavky, každý projekt je úplne iný od seba a zároveň ako je to isté, že jo. Hojte, chyzmi ty vole, to tu budem používať vo veľkom. Že, Kiko, ale ty si na takej proste pozícii, vieš, že máš takú dynamickú prácu, ale nie každá kancelárska krísa má takú dynamickú prácu, vieš? To je pravda, väčšina kancelárskych krysí, pardon, že teda tento slovné spojenie využívame, ale tak ako Office Rec je najlepšie slovné pomenovanie pre túto prácu, si myslím. Lebo trčíte v kancelárii 8 hodín zavretých, v mojom prípade teda niekedy 10 hodín, hej? A proste pozeráte sa do toho počítača, klikáte tam na tie ikonky, ty vole. No z tohoto dôvodu mám teraz okuliare, aby ste vedeli na modré svetlo, lebo toto je čo strašné. Ježiši, Kiko. No tak treba si chrániť oči, ľudia. Od malého veku by ste ako mali zariadiť svojim deťom, ak máte deti, ak ste vy dieťa, tak by ste sa nejakým spôsobom zariadiť. Okuliare proti modrému svetlu sú docela fajnová a dobrá vec.
Odporúčam, určite vaše oči vám poďakujú v budúcnosti, v prítomnosti aj v minulosti. Nie len peňažným spôsobom vám poďakujú tie oči, ale aj fyzickým spôsobom, že vás nebudú boleť. Ako ja to nepoužívam, ale ja som zatiaľ nezažil ešte takú prácu, v ktorej by som bol celý deň za počítačom. Tak to môžeš byť veľmi rád. Že v dnešnej dobe všetko elektronicky ide, napríklad ja teda žijem v Prahe a tuto niekedy to bolo, takže hej, prídeš s dokumentami na stavebný úrad a proste, že tu máte, spracujte dokumenty, prosím. Teraz to všetko funguje online, že jo, teraz to musíš podávať ako PDF-ka po jednom a proste ako tá práca na počítači sa zvyšuje a ja si myslím, že akože do budúcnosti určite viacej ľudí bude pracovať s počítačmi. Znie to ako keby to hovoril nejaký boomer, ale je to taká trošku pravda. Ale to chápem, lebo je to pravda proste. No napríklad ja som robil baristu, hej, v Starbuckse, keď som robil vyše pol roka, tak proste mňa tá práca bavila v tom, že som proste komunikoval s ľuďmi, naplňali sme si dní, že proste sme si hovorili vtipné príbehy, za tou kasou sa stali proste trapasy, kde sme sa proste zasmiali, sme sa obe strany, na bare proste, že dejú sa tam, prídete tam zaujímaví ľudia, dokonca raz prišiel Separ proste a som mu vysvetľoval, že čo je v zložení jednej kávy, takže ono je to vtipné pracovať s takýmito ľuďmi a proste pracovať na takéto úrovni a by mi to dosť chýbalo v kancelárii. Vieš? No, to presne ťa chápem. Tuto záleží fakt ako na kolektíve v kancelárii. Ja teda za seba aspoň môžem byť úplne mega šťastný, pretože ako náš kolektív u nás vo firme je úplne brutálny a úplne sa tam akože doplňujeme. Ja som teda v kolektíve mladých architektiek a ja teda nadane môžem povedať, že nebolo by nich, tak by som sa tam asi zbláznil, lebo oni ma tam akože trošku uzemňujú a privádzajú do reality väčšinu času teda, hej. Čože je úplne teda super, hej, kebyže akože pracuješ v tom ako office jobu, klasickom, korporátnom, veľkom, kde máš kanceláriu 2,5 x 2,5 metra, takú tú kocku, pre seba, kde nikto není, tak ty vole, to by sa asi človek normálny zbláznil, si myslím. To neviem, to by bolo moc. A teraz si predstav, že niektorí ľudia sú schopní pracovať v tom prostredí celý život. Chápeš? No tak to nie. Ako ja som za svoj život, čože teda ako nemám veľa rokov, povedzme to na rovinu, že sme vo svojich ranných 20-kách. 30-kách? Kiko, ty už na takým vekom premýšľaš. Ja už som 30-ník, ty vole, robím si srandu. V raných 20-kách. Vystriedal som teda gastro joby, vystriedal som office joby, vystriedal som všetko možné a nemožné dobrovoľníctva. 4 roky som robil v gastru. Ozaj, Kiko, no povedz o gastre. No, ja som robil full on gastro, ty vole, čašník v kuchyni, za barom. Ono toho bolo akože docela hodne a môžem teda povedať, že každému by som teda určite ja by som každému nariadil, aby si zažil aspoň jeden deň v gastre, minimálne v tej kuchyni a na tej obsluhe, aby teraz zistili vlastne, že čo tí čašníci, všetko oni musia zvládnuť za to, aby vám oni doniesli ako za 20 minút jedlo. Človek si sedí v reštaurácii, teraz ide si objednať nejaké jedlo, ne? Tak trvá to nejakých 20-30 minút, pokiaľ mu niekto niečo donese a akože ten druhý človek ako ho pozerá, že ty vole, už to nejako strašne dlho trvá, toto sa mi nezdá. Hej, ale akože to je niečo, čo dá fakt ako zabrať. Jo. Nie len fyzicky, ale aj mentálne, no. Ak náhodou tu bude počuť vrtanie, ale nejaký debil sa rozhodol vrtať, keď my natáčame po roku podcast. Presne v ten deň a presne v ten čas musí vrtať ten klinec ten šrob do toto steny. Určite nejaký typek zo 14. podlažia, ty vole. Áno, ako mať 12 poschodí v bytovke je dosť. Tak ja bývam v podzemí, tak ako ja neviem ako ty, ale ja som v svojej pivničke veľmi šťastný. Kiko, ty si krtko. To je pravda, ja som taký krt. Taký krdobecný, viete, taký krt. Áno, taký krto. A povedzme si teda o tom, že jak tento work-life balance zachovať, pretože akože je to dôležitá vec, pretože ako nemôžete robiť to, že pracujete 8 hodín v práci, cestujete domov hodinu, dáte si jemný relax a potom zase pokračujete v tej práci. Relax? Takto sa dostanete ako k vyhoreniu a k syndromu vyhorenia a tým pádom viete, čo sa vami môže byť, môžete ísť do koša akurát tak. Stalo sa mi to takto pred rokom, v živote nechcem viac toto urobiť, preto napríklad posledné 2 dní som mal voľno, že jo, teraz nahrávame to v piatok,
Štvrtok som mal voľno, dneska mám voľno, zajtra mám voľno a v nedeľu mám voľno. Proste som si spravil voľno. No krása. To je úplne super, proste to bruto. No ako... Určite treba mať work-life balance, lebo proste nedá sa pracovať za stála. Treba sa to vyvažovať, treba sa venovať aj ľuďom navokol, treba si aj ten život proste užívať. Ja by som ale povedal, že dneska je veľký problém mladých ľudí si nájsť nejakú prácu. Lebo každý očakáva od teba strašne veľa. Vieš? A preto každý sa radšej vzdá, ide napríklad na školu, aby ďalších 5 rokov trávil hľadaním si nejakej práci, vieš? A počas tých rokov už mohol si tak hľadať viac. Vieš, že podľa mňa toto je dosť veľký problém dnešných ľudí sa tak nájsť v dnešnom svete. Lebo máš toľko veľa možností, že už ani nevieš, ktorú sa máš vydať. To môžem povedať teda pravdivo. Čo ja som vypozoroval teda, najmenej teda u nás v Česku, je to také trošku tiež napodobné, že ako väčšina tých mladých ľudí bez tej vysokej školy si teda nič nenájde, alebo teda je veľmi málo prác, ktoré ti proste dajú taký plat ako nejaká pracovná pozícia s vysokou školou. No áno, lebo... A ľudia potom potrebujú ísť na vysokú školu a teraz vieš, po tých 2 rokoch alebo po tej vysokej zrazu zistia, že ich baví niečo iné a na to potrebujú. Zober si, že ja teraz pred týždňom ma len tak napadlo, že čo keby som neskúšal ísť pracovať do zoologickej. OK. Potom som si pozeral pracovné pozície do zoologickej v Bratislave a zistil som, že tam proste potrebuješ mať vysokú školu na to, aby si robil prácu zoologickej. Vieš, akože to je dobré, je to trošku logické, ale keby tam ponúkali aspoň určitú pozíciu, ktorá by nepotrebovala vysokú školu a by to bolo do určitej miery také, že aby ten človek sa tak zblížil s tou prácou, lebo to nie je ani ako práca, to je skôr ako poslanie a zblížil sa s tým poslaním a následne potom išiel na tú vysokú. Lenže jak ty môžeš vedieť, že či ťa tá vysoká bude baviť, alebo či ťa tá práca bude baviť, keď si nezažil ani to, ani to. No to nevieš, to je veľká hádanka. U mňa to napríklad bolo, tak ja môžem povedať, že asi teraz som jeden z tých šťastlivcov, čo proste od začiatku vedeli, že čo od života chcú, že chcem robiť niečo v architektúre, v stavebnej sfére a som veľmi rád, že som nasledoval tohto môjho ducha, ktorý mi toto povedal, že áno, budeš tam robiť, pretože tá práca ma reálne naplňa a študujem na výške presne to, čo som chcel. To znamená, že akože študoval som to na strednej, študujem to dneska a dokonca to študujem ešte aj v práci niekedy, pretože ako toto štúdium sa stále vyvíja, že jo. Ale proste je to typ práce, ktorá ma ako reálne baví a vždycky je dobré, keď robíte prácu, ktorá vás baví a zároveň teda máte slušný príjem, ako nejakú prácu, ktorá vás akože doslovne zabíja a nemáte z toho teda povedzme, že nič. Tak ako veľa ľudí má len taký otvorený rozmar. Lebo ty máš aspoň takú školu, kde proste aj strednú, aj výšku, kde si sa venoval jednej veci. Lenže veľa ľudí, napríklad aj ten obchod a podnikanie, to je strašne rozšírená téma. Vieš, že môžeš byť manažer, môžeš založiť niečo vlastné, že máš strašne veľa možností na rôzne sféry, ale ty máš takú dosť úzkú sféru, ktorú si sa vlastne vydal, ktorá ťa vlastne baví. Že veľa ľudí má inú strednú, ako mali vysokú, majú inú vysokú, ako majú finálnu prácu, že vlastne naozaj veľakrát sa ten človek musí nájsť a na to si musí vyskúšať veci. Lenže my tu nemáme žiadny systém, ktorý by dal priestor na skúšanie tých vecí, ktorý by bol natoľko dobrý, aby to tých ľudí presvedčilo, že môže si tú prácu vyskúšať, idem na vysokú, aby som tú prácu mohol mať. Že musíš ísť prv na vysokú, aby si tú prácu mohol vyskúšať a potom zistíš, že tá práca nebude baviť. Takto ono, keď človek dosť šprtá a chce šprtať, tak človek zistí, že čo tá práca, aká je náplň tej práce a čo všetko tá práca obsahuje. Takže ako to sa akože dá nejakým spôsobom zistiť takýmto spôsobom. Beriem príklad teda z nás, ja teda brigadujem od 15 som pracoval v gastre, robil som zmrzlinárni jednu chvíľku. Ja som si fakt ako vyskúšal 4 pozície v gastre, fakt som zistil, že to gastro teda asi pre mňa
rutina teda nebude, preto som vymenil za to, čo ma reálne aj bavilo. A určite by som odporučil každému teda od 15, ktoré už teraz sa dá na Slovensku, v Česku, že jo, začať brigádovať, naberať tie skúsenosti, niečo do toho životopisu, aby keď budete chcieť skúšať tú nejakú prácu v neskorších životoch, v štádiách života, ako napríklad my v raných 50-kách, že jo, aby ste mali teda aspoň už niečo v tom CVčku napísané, že ako ste robili niekde no to, napríklad. Jak si povedal, že to gastro by mal skúsiť každý, to pravda. Dneska som sa bavil To je taký vstupný kľúč do tej pracovnej sféry. Áno. A to je super na tom, že vlastne ty dokážeš nabrať tie skúsenosti a tú komunikáciu s tými náhodnými ľuďmi, riešiť proste veci, ktoré ti môžu len tak náhodne prísť popod ruky. Že to trošku naučí takej tej kritickým situáciám a takým kritickým rozhovorom a predchádza tomu stresu, keď ťa niekto zastaví v meste a niečo ti povie. Vieš? Tak rozvíje sa ti ten critical thinking skill, tak ako je to docela dobré a potom ten manažerský skill sa rozvinie už ako časom, že jo. A tieto ostatné skily by sa rozvinuli časom, podľa mňa je to tak trošku ako, že idete v 15, tak si nemôžete si predstaviť, že budete robiť nejakého team lídra alebo team manažera. Sice aj keď na to môžete mať tie kvalifikácie z tej školy, že ako vediete tie týmy, ale práca v teréne a vonku je, by som povedal, úplne odlišná od práce, ktorú vás učia v škole. Čo mňa teda naučili v škole, vôbec neplatí v praxi, pretože v praxi to je využíva úplne pravda, inak. no. To je dobré, lebo to ťa tak trošku aspoň donúti. Ja som sa takto po druhom ročníku, ja som bol na praxi v druhom ročníku v jednom architektonickom ateliéru na Slovensku v Nitre a vlastne ja som tam zostal do konca môjho štúdia na strednej škole, čože akože... No áno, ty si nemusel tým pádom hľadať brigádu, toto je super spôsob napríklad, toto sa mi páči. Proste ako... Toto by mali školy podľa mňa na Slovensku určite ako zriadiť nejakým spôsobom. Určite minimálne. Lebo to ťa tak naštartuje. Veľa ľudí sa aj bojí hľadať prácu. Čo keď ťa nezoberú? Takto. Odmietnutie je súčasťou života. Nie len pracovné odmietnutie, samozrejme aj iné odmietnutia, typu že vzťahové odmietnutie, že jo, Davidkom. To poznáme my dva veľmi dobre. Taktiež emočné odmietnutia a zrieknutia všelijaké. Ježišmaria, Kiko. Sú to normálne životné ako veci, čo sa stávajú. Nestanú sa niekomu jedenkrát v živote. Mňa odmietli z XY práci, kde som sa ako ja hlásil, pretože buď som nemal dostatočné vzdelanie, ako sme na začiatku hovorili, alebo som nemal dostatočnú prax, ako sme hovorili. Hej, a proste ako oni tam píšu v popisku tej práce, že hľadáme mladých ľudí od 20 a vyššie a majte 10 rokov toto praxe. Kúkam, no ty vole, tak ty si trošku ráno si trošku zjedol vtipnej kaše, si myslím. No aj tie očakávania. V dnešnom svete sú strašne náročné očakávania. Každý od vás očakáva, že budete majster sveta, že budete najlepší, že budete pán spasiteľ, že proste každý od vás strašne veľa očakáva a vy sa snažíte utekať do toho cieľa, ako najviac sa snažíte, ale tá dnešná doba vás tak trošku potápa, lebo z vás robí človeka, ktorý sa nesnaží. Alebo človeka, ktorý proste nerobí dosť. Takto. Podľa mňa si treba nastaviť nízko ciele a potom, keď človek niečo dosiahne, tak vlastne zistí, že ty vole, úplne mega super. Od dnešnej doby nemôžeš očakávať veľa, lebo proste tí ľudia... Darling, ja už neočakávam nič. A nás vám poskytli určitú perspektívu na náš pracovný pohľad. Hádam vás to možno, že nejako odštartuje na nájdenie si novej kariéry alebo odídenie z práce, pretože ste zistili, že nechcete byť nejaká office krísa a robiť stereotypnú prácu. Chceli by ste robiť niečo, čo vás bude naplňať alebo niečo, čo vám do života dá niečo, niekomu pomáhať, niečomu pomáhať, robiť s ľuďmi, komunikovať, zlepšiť si komunikačné schopnosti, možno, že kritické myslenie, alebo navrhnúť nejakú veľkú, krásnu budovu, ktorú budú využívať ďalší ľudia na prácu, alebo na vzdelávanie. Takže trošku taký
informačný podcast na riešenie problémov. No, dneska sme si zatli do jazyku a povedali sme, že urobíme to trošku serióznejšie, ale nebojte sa, ďalšie vtipné epizódy prídu časom. Takže dúfam, že sa vám dobre počúvalo a vidíme sa pri ďalšej epizóde Bowlingovej gule. Čakaj, trošku si sa mi zasekol, dobre? Už skús. Piču sprostý. Outro, pozor, toto budú bloopers. No. Aha, vrtačka. To je... Počuť to? Ja, Je to počuť? tam. To je taký chuj ten človek, to je taký chuj.